a páni, práve sme prišli na letisko do Bratislavy. Som tu s Majkom, však. A mám tu kufriček a dneska letíme na Rhodos. Takže ideme vlastne do odletovej haly. Tam si čekneme náš let QS 1512 Rhodos a vidíme sa tam. Čau. Takže už sme došli do haly. Majko, povedz, že? A náš let, tuto sú niekde naše lety na tejto tabulke. No tak, ideme si zatiaľ sadnúť do tejto kaviarničky a ja sa k vám vrátim a pôjdeme si tu poukazovať celé letisko. Čau. Dobre, takže už sme si sadli. Ideme si volať čo poukazovať, takže klasiku Welcome to the jungle a potom ešte vám nejaké veci ukážem. Takže naša tabulka je vlastne tu. Vidíte, QS 1512 Rhodos. Tam ideme. Takže teraz sa idem vlastne vyviesť hore schodmi. Tento debilko nám nečumí. Ideme sa vyviesť schodmi a vidíme sa hore. No výborne, takže sme tu a poďme si ukázať našu klasickú. Takže zakázané predmety, horlaviny, jedy, nukleárne veci, pyrotechnika, zbranie, granáty, nejaké také hračky, opraky, tuto neviem čo je. Tuto máme, že tekutiny do 100 ml, žiadny tovar, ostré veci ďalšie, toto ďalšie ostré veci, toto tiež neviem čo je, zase žieranie. Tuto je nejaký zoznamík a hen tam pôjdeme, keď pôjdeme už akože po odbavu. Ideme si ukázať Welcome to the jungle stromček. Čakajte, tuto je. Čakaj. Welcome to the jungle. Počkajte. Rhodos, výborne. Takže teraz sa ideme zviesť dole. Tlačíme toto. A vyťaží tu. Takže ideme teraz na nulu, už konkrétne. Už konečne nespravíme chybu. A zasadneme celú dlhá cesta, viete. Akože, ale na Rhodos sa dosť teším, lebo to môže byť dobré. Ešte som tam nebol, takže uvidíme. Ale sa na to bude. R-nášky. A sme tu. Vyklopíme túto vecičku. A sme tu. Čakajte, pauzu. Dobre, už som tu sešli policajti, že pauzím to. Takže, bez koľko to hodín. Takže, ja si idem sadnúť. Vidíme sa po check-ine na kontrole.